To môže... Ešte splní musí podmienky, ešte ďalšie informácie. Čo? Jeden projekt rovná sa robí jedna organizácia. Nemôže jedna organizácia dávať 2, 3 projekt. Nemôže. Musí. Vždy. Jedna organizácia, jeden projekt. Plus musí, keď koniec projekt, musí priložiť aspoň 10 fotografií, môže viac a lepšie 10 kusov fotografií plus video, ako vyzerá pred projekt, začiatok a po koniec projekt. Video trvá 5 minút. To musí to podmienka. Keď komisia pozerá, ktorý projekt ako vybere, môže komisia rozhodnúť. Napríklad, toto projekt dávam 3 000 eur. Toto projekt stačí, myslím, 1 000 eur. Toto projekt dávam 2 000 eur. Nemusí každý dávať 3 000. Nemusí. Komisia rozhodne. Ďalej veľmi dôležitá informácia. Bude stretnutie. Volá sa pracovné stretnutie. Workshop. Kde miesto? Pontis, tam bude viesť, rozprávať Juraj Récky. Kedy? Bude streda, 29. márec, po obede začína 14:00, znamená po obede o 2:00. To ako štart. Tam Juraj Récky bude hovoriť všetko, ako správne postup robiť projekt, aby všetci vie. Bude samozrejme prítomný tlmočník.